Čo sa stalo? Museli sme vás operovať. Boli ste intubovaná, to preto vás boli. Nič si nepamätám. Mali ste CRPC 400. Doporúčil by som vám tento. Implantát je vašej veľkosti. Podobný ako ten druhý. Vlastne identický. Veľmi príjemný na dotyk. Je to najmodernejší materiál. Mali sme dohodu, že mi ho necháte. Vy ste mi slúbili, že to dobre dopadne. My sme nemali na výber. Ja som vám povedala, že mám o mesiac súťaž. Nový implantát znamená žiadne tréningy a mastné kyseliny. Ale môžete brať omega-3 mastné kyseliny. Vy ste mi mali nasadiť silnejšie antibiotika. Keby som vás nestretla, tak by sa mi toto nikdy nestalo. Ste absolútne neschopní!